Vitka? Že to bude naozaj veľká chválička, lebo sú špeciálne vybavení všetkým možným. Dokonca sa medzi sebou vysielačkami dorozumievajú, aby to všetko klapalo tak, jak má byť. No a ideme na Jančiu Francúzka Rácio a Kokúra. Kokúra, ktoré Rácio sledujú Janka ako toho konia. Pekne. Teraz stíhame tomu konemi dlhé nohy, štíhle, len tak vieta. To je ono, takto si to on zaslúži, presne milí diváci. Krásne Janičko. Pomaly, kľudne. Oh, Turk. A ja poprosím ešte raz veľkým potlačkom od trevate. Janko v